Pekný deň, milí diváci. Dnes by som vás rada privítala pri ďalšom vydaní Našej relácie kreslo a mám takú milú e, povinnosť vám predstaviť jednu krásnu, e, šarmantnú, šikovnú moderatorku herečku a speváčku v jednej osobe, takže ja tu u nás v štúdiu vítam lenku Debnárovu. Ahoj, Lení. ahoj, to boli pekné slova, ďakujem veľmi pekne. Ja len divákom poviem, že tým, že sa poznáme, tak si budeme týkať, Áno. aby to bolo také milšie. Uh, ja som ťa tak predstavila na začiatku, že vlastne si speváčka, moderátorka, herečka, ale poďme tak pekne po poriadku. Uh -huh. Tak herečkou si preto, lebo si vyštudovala Vršelmau. Áno, vlastne je to tak, že ja som síce chodila na 8-ročný uh, gimpel uh, v Bratislave, ale keďže som od malička chodila na klavír, na hudobnú, na spev, tak mňa to stále vialo tam tým smerom. A nejak tak som si, neviem, z čistá jasná povedala, že muzikál je to, čo sa mi páči a čo ma vždy bavilo. Aj sa chodiť pozerať a keďže je to spojené s tým spevom, tancom a herectvom, tak sa otváralo prvýkrát na VŠMU v Bratislave muzikálové herectvo, o čom mi povedala jedna kamarátka, herečka a ja, že a tak, a čo by som neskúsila? Dala som si samozrejme ešte poistku pedagogickú školu a muzikoterapiu a išla som vyskúšať príjmačky a z zdajky sa stalo, že som bola medzi siedmimi prijatými. Čiže samozrejme bola to moja prvá voľba. No a boli to, musím povedať, najkrajšie roky e, môjho života. Ja som vtedy ešte aj spievala v Lúčnici popri tom, Študovala som takto s hercami, s muzikalistami e, vo ŠMU a tak nejak som sa dostávala prvýkrát v živote aj do toho tája divadla, lebo to vlastne e, keď spievaš a hráš na klavíri, ale ne, nezabrdneš nikdy v živote do toho divadelného sveta, tak je to pre teba také nové, keď prídeš na tú školu. A musím povedať, že naozaj boli to najkrajšie roky. A ten, to herectvo vlastne ako vyučovací predmet, tak určite idú rôzne chýry a naši diváci možno započuli, ale mne sa strašne páčilo k nejakom rozhovore s niekým, že učili ste sa hrať nielen emócie a rôzne postavy, ale napríklad aj veci. Hrala si niekedy, že strom? Áno, vieš čo, hrali sme všeličo možné. Ja si pamätám, že aj nejaký hranol alebo že zahraj vajce, ktoré čaká na to, že vlastne ide na rozbitie. Ale pamätám si na jednu vec a to bolo, že dostali sme za úlohu, že zahrajte vlastné vyskočenie v skože. A ja, dá sa povedať, v tom čase som tam patrila medzi takú tichšiu. Uh, nenápadnú, lebo ja som sa tak iba akože zoznamovala s tým divadelným svetom, čiže mne mali spolužiaci, že a táto, no čo táto dá, že čo, ako vyskočí z kože. A ja som si vtedy tak povedala, že bolo by už fajn trošku sa otvoriť svetu. A si pamätám, že vlastne som hrala voľakú etudu z, zo školskej lavice, kde nakoniec ma vytočí učiteľka tak, že si ma nevšíma, že si zdvihnem sukňu, ukážem všetkým holu holý zadok a odídem. A vtedy normálne, akože teda ostatní spolužiaci a naša pedagogička Ingrid Tinková ostali úplne, že v nemom úžase, že lenka. Ale akože o to tým pedagogom ide, že odídeš vlastne z tej svojej komfortnej zóny, že to herectvo je e, aj tak niekde inde mimo teba. Čiže bola to pre mňa veľká škola aj týmto smerom. Takže tichá voda Brehimi je sa hovorí. Juj, áno, veď potom už vlastne sa to tak rozbehlo so mnou, že už teraz. Čiže komfortná zóna sa posunula a už sa konečne otvorila a robila si nielen tieto výskoky. Z áno, nehovorím, kože. že chodí, kade chodím, tade ukazujem, ale práve som ten hlučnejší typ, taký ukecanejší a ja mám to ráda naozaj. Áno, áno. Uh, to sme trocha, myslím, divakov pobavili teraz, takže hrať vajce, ktoré čaká na to, kým sa vyliahne, to musela byť veľmi zaujímavá rola. Uh, doma to asi začnem skúšať a budem sa snažiť prevteliť do tejto role. Je to veľmi zaujímavé a podnetné. No ale poďme z toho uh, kaslika ďalej, pretože ty vlastne, keď si vyštudovala, Respektíve ešte počas školy, školy si škú, skúšala aj teda moderovanie, ktoré ťa nejakým spôsobom oslovilo, učarovalo a skončila si vlastne. Nie, že skončila, ale tvoje začiatky moderovania boli vlastne v rádiách. Ja som ťa evidovala ešte v Európe 2, takisto myslím vo Fan Rádiu. Aké bolo toto, moderovať zrazu, keď nemáš pred sebou divákov a si ten moderátor, ktorý vlastne rozpráva na ten mikrofón a publikum nevidí? Výborná otázka. Ja neviem akým spôsobom, ale ja som milovala vlastne rádio Uh, asi od desiatich rokov, možno aj tým, že vlastne fan rádio bolo tak, takéto prvé komerčné rádio, ktoré prišlo na Slovensko a absolútne ťa to očarilo, že sú tam takí tí free, slobodní moderátori, ktorí si môžu povedať hoci čo a bolo to také, také niečo zase v porovnaní s tým slovenským rozhlasom úplne diametrálne odlišné, že, že všetci sú tam takí veselí. A my sme ešte na strednej škole uh, sa raz hrali na nejaké také média a viem, že som tam mala aj takéto vstupy akože do rádia a vždy ma to veľmi bavilo. A vlastne presne tak ako hovoríš. Už počas školy sme začali trošku s dubbingom, s divadlom a na mňa sa nalepili aj nejak tak tie moderovačky, čo ma nesmierne teda bavilo, zabávať ľudí a vykecať sa. No a opäť raz jedna kolegyňa herečka mi hovorí, že a nechceš ty vyskúšať aj rádio, že hľadajú... Prvé moje rádiové skúsenosti boli teda rádio Viva a hľadali niekoho do dopravného servisu, že, že vieš čo, že ty máš taký veľmi pekný hlas, ona ma poznala z dubbingu, že nechceš aspoň vyskúšať a ja, že a čo by nie, tak prišla som vtedy na konkurs, bol tam Maroš Paleš, absolútny expert pre mňa nielen v doprave, ale aj v tom mediálnom svete a on, že prosím ťa, ty kde si bola? tak som začala vlastne moderovať ten dopravný servis. O rok na to prišla ponuka, že poď vyskúšať, otváralo sa, alebo teda prišlo na Slovensko slovenská verzia Európy 2, čiže Európa 2, či nechcem ísť teda do takého trošku počúvanejšieho, niečoho komerčnejšieho. Tak som išla na konkurs, dostala som sa tam, to už bol taký úplný svet, lebo tam som si Uh, nielen, že sami moderovali, museli sme si vystavať to vysielanie sami, ale sme si aj mixovali, čo bola teda pre mňa absolútna škola života. A tam sa teda stala aj tá vec, že som dostala moderovať uh, časom srdcovku a to bola každotýždňová hitparáda. A tam sa vlastne spojilo všetko, čo, čo ma tak nejak baví. že Ten rádiový svet, tá sama príprava, že si to človek teda potom hlasovaní tých poslucháčov pripravuje a to, že môžem vlastne k tomu vyhrabávať a pripravovať si tie píkošky o tých. Či už v spevákoch, ale niekedy to, ten spev bol spojený aj s tým, že Lady Gaga zabrdla niekde do, do filmovačky tak alebo show niečo, show business. Čiže to ma veľmi bavilo. No a v Európe 2 som bola, teda 6 rokov, úžasných a potom ma oslovilo rádio, takže rok pred materskou som išla ešte do rádia. Ešte si spomínala dubbing. To je vlastne ďalší taký segment, ktorý je veľmi zaujímavý a herci e, dosť často vlastne pracujú aj vteda v dubbingu. A máme veľa dubbingových hercov, ktorých ani na obraze nevidíme, ale poznáme ich hlasy. Aké to je dabovať, lebo ja si tak vždy predstavujem ten dubbing tak, že vlastne stojí tam jeden, dva alebo traja herci, majú tam len mikrofóny a tam beží vlastne ten film v pôvodnom znení, to asi, asi máte v ušiach a vlastne vy mm -hmm. musíte prerozprávať tie emócie. Mne sa strašne páčia také tie e, ľahko erotické scény, ktoré mm. <laughs> musíte tam aj vzdychať ano. a prežívať tú emóciu vlastne s, tým, s tou herečkou, ktorú dabujete, Aké je to tam v tom dabingu? Uh, dubbing je tiež jedna z vecí, ktorá teda sa ku mne dostala až tak dosť neskoro, že už som mala 22, už som bola uh, v tretom ročníku na vysokej škole, mala som kopec spolužiakov, ktorí vlastne chodili na konzervatórium, alebo napríklad také vieš, Táne Pauhofove, že to boli deti tých dramatických krúžkov kedysi, alebo toho rozhlasového dramatického krúžku, ktorí vlastne k tomu pričuchli už od malička. Takže ja som tam prišla ako už dá sa povedať uh, vyspelá študentka v ŠMU, ale nevedela som, že nič. Takže moje prvé stretnutie bolo také, že prídeš do štúdia, presne ti dajú tie sluchadla, jedno ucho si máš nechať, aby si mala aj ten reálny svet. Voľné, do toho ti ide vlastne ten originál, či už anglický alebo inojazyčný. Do toho vidíš vlastne teda, čo sa odohráva na obrazovke. Tu máš text a ešte tam máš nejaké kódy, teda ten časový kód, ktorý ti beží, čiže sa vieš nejak prispôsobiť, ale máš sa trafiť. A teraz jednoducho nielen, že trafiť, správne to prečítať, ale ešte, aby to neznelo ako úplne naozaj, že prvého Aha. z ulice zobrali. <laughs> čiže ja som bola desná, akože naozaj som bola desná. Aj mi to teda dali pocitiť e, v režii a akože... Ale tak e, si prvýkrát... E, si prvýkrát na tej hereckej škole ma naučili to, že chvála Pánu Bohu, skúšaním e, sa stane z teba majstera, lebo teda to, že sa dostaneš k tým príležitostiam a možnostiam, len tak sa to naučíš. Čiže ja ďakujem veľmi pekne za to, že aj e, mi bola vždy povedaná kritika, lebo ťa to posúva ďalej. A potom sa stala taká vec, že v dubbingu začínaš od tých zborov, čiže to sú také tie servírka, letuška, také čo povedia dve vety, alebo príde 10 hercov, sadne si a vždy zavolajú niekoho, pod nám spraviť túto vetičku, pod nám toto spraviť, keď už sú nahraté tie hlavné postavy. Čiže vlastne chodila som asi 2-3 roky do týchto zborov a na kolíbe bolo jedno štúdio, kde ma teda uh, volávali veľmi často a tam bol pán režisér Vitek, ktorý ma nechával robiť samú, že keď je vlastne uh, urobíš nejakú chybu, sa opraviť, skúsi si to a to bola pre mňa najväčšia škola dubbingová zasa. Pretože tým, že som si sama na sebe videla, že aha, OK, tu musím spomaliť, tu musím zrýchliť, tu musím niečo, tuto iná emócia a tak, a že vlastne nás tam nechal tak aj samostatne pracovať, tak ja som sa tam za toho pol roka naučila dabovať um, o toľko lepšie, že keď som prišla do toho úplne prvého štúdia, kde ma vtedy tak akože teda zžubali, že mi to vôbec nejde na to, koľko mám rokov, tak vtedy ten pán režisér Gregor povedal, že Lenka musím povedať klobúk dole. Poslun. A to len preto, že ti dali priestor, že si sa mala kde naučiť a potom si sa dostávala k nejakým teda už väčším postavám, alebo menším postavám, od toho už potom boli väčšie postavy a potom sú super to, že dostaneš nejakú postavu v seriáli, ktorý ide dlho, alebo v telenovele, ktorá je Toto obľúbená. máte asi vy, dubbingoví herci, teraz hlavne v týchto ťažkých časoch radi, keď ne. idú dlhé telenovely, hlavne teda argentinské, brazílske, mexické. Inak poviem ti jednu stranu, že občas sú tie telenovely, ale oni sú ako asi teda divácky veľmi obľúbené, ale že niekedy ti to je také smiešne, keď to nahrávaš, lebo oni cez Seba všetci samozrejme hučia. Teraz si predstav, že 6 Hz pri jednom mikrofóne kedysi pred koronou bola vždy veľká sranda s tým. No teraz je to také obmedzené, že vlastne v štúdiu sme len po samom. Oddabujeme si a ideme, čím sa samozrejme nadlžili aj tie výrobné procesy, no ale aspoň, že je robota. A je to veľmi príjemná robota, je to super. Ja sa ešte k tomu dubbingu, ale predsa len uh, jednu otázku musím opýtať. Uh, ja to obdivujem, že sa viete strafiť do toho, keď tá herečka otvorí ústa a povie ja. tú vetu. A v angličtine to znie inak ako v Slovenčine, nedaj Bože v Mexi, uh, teda, v, ja neviem, v Španielčine. Hej. Uh, inak, keď ste v tej mexickej telenovelách. Ano. Ako to triafate do toho, že to tak vyzerá prirodzene? Či my už tak ako diváci nevnímame, že tam to tak nejak nesedí, lebo vieš čo? Určite v tej televízii, e, v reále, keď to pozerá ten divák, tak to inak vníma ako aj ten dubbingový herec, ale... Vlastne ono je to najprv preložené uh, od toho prekladateľa a potom to ešte robí úpravca. A väčšinou, ako som si teda ja povšimla, väčšinu úprav robia či už dubbingoví herci, alebo herci, alebo teda ľudia, ktorí s tým dubbingom dlhé roky robili a vedia to upraviť. A presne na nich je to, že, OK, preložili sme to veľmi dlho alebo veľmi krátko, tú vetu a ja ju musím dať tak, ja si to musím nasledovať, musím si to vyskúšať, musím si to normálne, je to naozaj zdlháva práca, že oni si to nad, pred tým obrazom musia.. Uh, musia po, uh, porozprávať s tým hercom toľkokrát, že nájdú správnu formu a dlhú formu tej vety. A oni, už vedie, do a oni presne už vedia aj to, že OK, tak nájdem nejaké slovo, kde je A, aby túto, kde ona otvára tá anglická, alebo americká, alebo mexická herečka uh, tie ústa, aby to aspoň trošku vyzeralo. Čiže táto úprava je nesmierne dôležitá ale je pravda, že veľakrát sa to ešte dotvára, že si to skracujeme, alebo podľa toho naozaj niekedy sa to nedá upraviť, aby to bolo dokonalé. Koľko trvá, keď je štandardná situácia nekoronová, lebo uh -huh. teraz si je mi jasné, že keď tam po jednom kuse ste v tom štúdiu, tak to asi sa predlžuje. Uh -huh. Ale štandardne koľko taký jeden film, obyčajný nejaký, americký, ja neviem, si spomeniem. Dvojhodinový. Si... Dvojhodinový, uh -huh. hej, aj s reklamami, <laughs> keď to zoberieme, ja? Áno. trvá nadabovať. Ja si myslím, že pre režiséra uh, už potom tie zvukárske veci, ktoré sa robia, ako že si zvukár dostriháva sám, neviem ako dlho, ale že väčšinou to bolo, že na dva dni. Uh -huh. A hlavná postava, ktorá keď má... Vymyslíme si, že 200 slučiek, čo je teda naozaj veľa. Čo je to slučka, vysvetli divákom? Slúčka je, že vlastne dostanete scenár, ktorý napríklad pri dvojhodinovom filme má, ja neviem, 200 strán alebo 150. A ten úpravca to rozdelí na také sekvencie, ktoré sú podľa mňa teda jedna strana je dve slučky, a, a vlastne tým pádom aj vieš, že tvoja postava hovorí slučke číslo 1, tak si nalistuješ jednotku, potom až v 12 tak si nalistuješ 12. A je štandardom, keď ťa ja predstútu zastavím v tomto momente, je štandardom, že vlastne vydabujete niečo, čo je na konci, potom sa vrácate k tomu, čo je na začiatku. Presne. Čiže vy vlastne niekoľkokrát neviete, Presne. ten obsah toho dejú. A to je napríklad v seriálovom živote uh, absolútne extrém, pretože minule sme dabovali teda taký seriál z lekárskeho prostredia a tam som prišla a najprv sa dabovali novšie diely a potom sme sa vracali do tých, do tých Starších, medzí, čo nám uh -huh. chýbali. Čiže som vôbec nevedela a od toho je tam potom ten režisér, ktorý by ti mal aspoň trošku tu emociu. Že, viem, že sa všetko už momentálne v dnešných časoch robí rýchlo ale dobrí režiséri, ktorí si dajú na tom záležať, tak ti má povedať, kde si, v akej si situácii, čo prežíva tá postava, pretože on to má napozerané dopredu, či už ten seriál, či už ten film, a vie, čo sa, čo sa deje, čiže on ti má aspoň takto pomôcť, keď už to nejde synchro, synchronne od začiatku do konca, ale ide že rovno do deja. Ale teda, keď má ten hlavný herec 200 slúčiek, tak nejaké 3-4 hodiny, mm -hmm, akože samozrejme sú extrémisti šikovní, ktorým to ide rýchlo, ale keď máš aj toho sparring partnera, lebo väčšinou, keď sa robí ten hlavný... hlavný um normálne v nekorone film, kde skúšajú aspoň, lebo sa ti aj lepšie robí, keď máš napríklad hlavného a tvojho najbližšieho toho, čo ti tam hrá toho partnera, uh -huh. tak to aj dabujú potom spolu, čiže naozaj tie 4 hodiny kým nadabujú. Hrá tam potom... tá, tá chemia potom. Áno, ja lepšie. si myslím, že aj viaceré herecké či dabingové páry vznikli uh -huh. z takýchto uh -huh. potmavších uh -huh. štúdí. <laughs> Zaujímavé, čo všetko sa v dabingu deje. Dobre, takže uh, vlastne herci majú a to všetci vieme, vie Pí, je to jeden zo segmentov, ktorý je práve koronou najviac, myslím, postihnutý. Mm. Ten dubbing sa pomaličky rozbiehal, čiže tam teoreticky sa môže povedať, že tá práca nejakým spôsobom sa naštartovala. Mm. Ale čo takéto tvoje hranie vlastne, lebo vieme o tebe, že ako muzikálová herečka účinkuješ aj v rôznych muzikálových predstaveniach, detských predstaveniach, moderuješ akcie. Ako ten život teraz vládaš bez toho, aby ti, že ti určite chýba to živé publikum? To je teda... Keď sa teraz absolútne odosobníme od tých finančných vecí, takých tých materiálnych, normálnych, tak ja si myslím, že každý, kto miluje tú robotu, že, že potrebuje to publikum, pretože o tomto divadlo alebo teda to performance je, že, že ty vlastne dávaš zo seba niečo niekomu. Potrebuješ tú spätnú väzbu akože fantastické, že existuje aspoň nejaký ten online svet, trošku, že sa vieš teraz spojiť a teda, ale podľa mňa pre každého, kto je či herec, či umelec, či tanečník, či spevák a chce mať to publikum, lebo preto to bolo e, vymyslené, tak musí trpieť vnútorne, že ho nemá a že ho vlastne, že mu tam teda nikto nesedí a že nemá tú odozvu, lebo ako veľakrát aj herci povedia nie, že joj, tu sme hrali, tu ti normálne prvú polhodinu sa nikto absolútne nezareagoval, nezareagoval, že nula reakcie, čiže už aj keď normálne boli tie plné sály a nikto ti nedal tú spätnú väzbu, lebo možno, že ja neviem, možno, že boli zaujatí, čiže nemuselo to byť zlé predstavenie. Ale že sa skrátka, akože ten, to publikum neuvolnilo, tak už aj to pociťuje, že čo sa tu deje, čo nejde no, mi. Je to emócia. Je Ktorá to emócia. Teraz? A teraz je to absolútne, čiže um, mne to veľmi chýba že sa nemôžeme postaviť ani teda na pódia, ani ísť e, niečo odmoderovať pred normálnym publikom, ale z tých muzikálových predstavení, kde približ uh, divakom, kde sme ťa mohli vidieť v rámci tých predstavení? Ja som po škole hrávala na malej scéne uh, a hostovala som v rôznych divadlách, ale potom postupne, uh, ako som sa dala na to, že moderujem veľa a tede a tede, tak sme spravili aj také zájazdové divadlo ľadové kráľovstvo, kde uh, musím povedať, že to je teda moje tiež srdcovka, pretože sú tam prenádherné pesničky. pesničky. Um, môžeme to... Chodiť, chodiť hrávať či už do interiérov, či divadiel, alebo kultúrákov, ale aj takisto do exteriérov, kde to má podľa mňa ešte aj o čo si krajšie čarod... A tam hráš? Elzu. Á, ah, takže z... hlavnú, hlavnú. hlavnú. A, teda dokonca sme to raz hrali už aj na ľadovej ploche a bolo to teda nesmierne úžasné a fascinujúce. A presne tam to bolo, vieš, o tom, že že stojíš na korčuliach, teraz tam spievaš, teraz okolo teba tie deti, ktoré ťa úplne, že Žeru, lebo Lutajú, tu milujú teda tú, tú kreslenú animovanú postavičku, ale teda, že ešte im prišla na zaspieva tá Elza, tak je neuveriteľné. A toto je to, čo sa nedá podľa mňa e, vynahradiť ničím. Takže to je veľká škoda, ale ja dúfam, že sa to nejakým um. spôsobom posunie. No a aby sme sa posunuli ďalej o tvojej hereckej a speváckej e, kariéry a teda moderatorky v rádiách, tak e, pôsobíš aj ako televízna rosnička. Uh -huh. e, samozrejme pôsobíš aj v relácii Teleráno, to môžeme spomenúť. E, a samozrejme ako rosnička sa prihováraš ľuďom a hlásiš im, aké bude počasie. Ráno. Toto mi prosím ťa vysvetli, lebo ja ako laik sa pozerám, samozrejme, keby sme dali rúško dole, tak ťa ľudia určite spoznajú z televíznej obrazovky, ale povedz mi, ako ty vyznáš uh, kočka z VŠMU uh, v meteorologických ano. tabulkách a o tom, že ty vieš presne, že aký bude vietor fúkať a koľko bude, aký bude stupeň uh, a podobné veci, toto je veľmi zaujímavé. Áno, uh, to je, že život ti prinesie nečakané situácie, a vlastne ja som v Teleráne začínala presne e, s dopravným servisom, s takými malými vecami ako redaktorka, potom showbiz e, mi príschol a potom prišla taká teda príležitosť, že e, hlasiť počasie a ďakujem veľmi pekne, že opäť máme nad sebou e, nejaké také anielské ruky ľudí, to roz, ktorí e, to vyštudovali a tomu rozumejú a to je naša pani Heleninová, ktorá nám vlastne tú e, predpoveď pripraví. ale... Uh, ona nám aj samozrejme vysvetlí, že ja, ktorá som tam prišla ako absolútny lajk, like, čiže... tlakovia, vieš čo to je. Áno, čiže som vedela povedať, je pekne, je škaredo. <laughs> uh, Tak ona vlastne pre nás pripravila aj také úplne jednoduché tabulky, ktoré my tam máme a ktorým už uh, som dávno pochopila, lebo sú veľmi tak jednoducho porobené, že aký vietor existuje, ako sa to potom volá, aká je to rýchlosť, alebo teda presne, ako sa to nazýva, keď je trošku zamračené, keď toto... A ona nám to napíše tým svojim odborným, ale nejak tak uh, nám, nám dala tú školu toho, že to... Pretože je to pre mňa dôležité ako pre diváka pochopiť to, že ako bude. A ja teda ako ten moderátor uh, to ráda pretavujem, že je to podložené odborne, ale chcem to povedať nejak ľudky. tak ľudsky. Presne. Uh, čiže ona nám dala nejaký taký ten správny návod, že... Nech je to, sú to overené fakty, ale povedzte to tým divákom tak, ako to majú dostať, čiže pekne, príjemne a milo. Podarilo sa ti tam nejaký brept povedať? Jemine. Uh, koľkokrát, veľa, veľakrát. Počkaj, aj raz som niečo povedala presne s nejakou nížou alebo výšou, alebo ja občas, pretože my tam nejdeme s čítačky, my tam ideme naživo. A stojíš tam už pred tou mapou, vlastne rozprávaš. A v tom momente ti ide, že... Hm, dobre, a teraz ten vietor fúka od severu, západu, severu. Tak ja rýchlo radšej poviem iba, že... A fúka nám dnes iba slabý vietor. A... ako akože musíš pracovať, idú ti tie obratky v tej hlave. Ešte povedzme divákom, že vy nevidíte vlastne to, čo my vidíme, ten pohľad na obrazovku, že vlastne vidíme celú tú mapu, ale vy ju máte vlastne nejakým... Áno, spôsobom... ty ju vidíš na tých monitoroch. Na čiže monitoroch. To čiže či či ty šiele. nevidíš to, kam ukazuješ, ale vidíš seba ano. v monitore, čo je ano. ešte sťažené, lebo vlastne túto keby sme ukazovali, tak my to vidíme, tie obrázky, áno. ale ty ich tam nemáš, lebo je tam proste nejaká zelená plocha. To takže celkom, o toto máte ťažšie. To je celkom šialené, ale uh, áno. Učíme sa každý deň, takže, takže my je teraz ešte milé. v Teleráne máme aj takú jednu stenu, ktorá je taká, že môžeš sa na ňu otočiť len zase tam už to by ľudia aj tu z tejto televízie zo zákulisia vedeli o tom rozprávať. Ty sa zase veľmi nemôžeš otočiť, pretože potom divák vidí tvoj chrbát a nie je to vhodné. Takže vlastne vždy rozprávaš ako keby iba tak imaginárne a mala by si periférne vedieť, že kde asi stojíš a kontroluješ sa presne len na tom monitore. V tej ťažkej dobe korony, ktorá tu vlastne je, ty si si ale vytvorila ešte taký svoj vlastný svet. Mm -hmm. Ty si pustila divákov do svojho šatníka, mm -hmm. a to myslím doslovne, mm -hmm. do svojho šatníka, kde máš svoje oblečenie. Nie. a máš taký online že online zo šatníka. Je to niečo, čo je ako relácia, ktorú robíš, myslím, periodicitne raz do týždňa uh -huh. a pozývaš si tam zaujímavých hostí a robíš to preto, lebo vlastne ti chýba práve tá moderátorská práca s tým publikom, predpokladám, a voláš tam ľudí, ktorí sú niečím zaujímaví. Nie sú to len kolegovia z branže, ale sú to aj bežní, reálni ľudia. Porozprávaj nám o tomto, ako vznikla tá myšlienka robiť niečo takéto. Vieš čo? Tým, že ja som ja nežijem nejak sociálnymi sieťami, ale tak ako máme asi ako bežní ľudia tie Facebooky, tie Instagramy. Čiže ja som, keď začala korona a veľa kolegov, ktorí tam naozaj majú veľa aj tých followerov a tých sledovateľov, tak si začali robiť aspoň niečo takéto. Uh, tak ja som to tak vždy obdivovala z diálky, že wow, ty brďko a teraz si tam sadne a teraz začne vlastne iba do toho mobilu si takto rozprávať že, že to chce aj tú odvahu, lebo teraz absolútne nevieš, kto ti tam, tam ti môžu vlastne písať tí ľudia uh, naživo a tak čiže ja som sa od toho naozaj rok absolútne distancovala mm -mm, uh, nie, neprosím ale vznikla taká myšlienka, že keďže boli kaderníctva dlho zatvorené, naozaj to vzniklo z tohto, tak mi môj pán kaderník, ktorý nemohol vlastne ani ku mne ešte svojho času, ani ja k nemu, hovorí, že a počúvaj, tak si aspoň nezavoláme na teda na tom Instagrama, že by sme ľuďom porozprávali, že čo s tými vlasmi, keď si už doma a nemáš ako ísť sa dať dofarbiť, nafarbiť. Teraz ti ani tú farbu nepredám, lebo vlastne ani z okresu do okresu hovorím, že no dobré, Ondrík, ale tak ja som ešte v živote teda nevysielala na život, trošku sa aj bojím, hambím. A on, že ale poďme. No a e, máme celkom e, dosť veľký dom, uznávam, ale tak sme to dali o tej 8, čo mi ešte tie deti úplne nespali. A hovorím si, kde ja sa tak zašiem, aby bol naozaj pokoj? A hovorím si, že dobre, tak z tej spálne sa ešte vôjde do toho šatníka, tam budem mať pokoj dvoje dvere, zamknem si tam ma snáď nebudú tú hodinku vyrušovať. A takto len tak náhodou, lebo akože sme to nazvali len tak zo šatníka, vznikol len tak rozhovor s pánom kaderníkom e, hodinový o tom, čo si, ako môžeš pomôcť s účesmi. A vlastne ja som ani nemala plán e, to robiť naďalej, ale dostala som celkom veľmi príjemné a milé spätné väzby od mojich kamarátov, známych alebo niekoho, kto sa tam jednoducho iba pripojil, že ako ich to bavilo, ako to bolo uh, milé podané, lebo my sme nerozoberali, ja som nechcela rozoberať uh, toho, čo máme naozaj veľa, tých zlých správ. My sme rozoberali to, ako si ty môžeš pomôcť, ako si ty môžeš vlastne tie vlasy trošku vylepšiť. Aj uh, taký like, ako som ja, ktorá si naozaj nič poriadne nevie ani učesať, a, takže ja som vďačná za odborníkov, ale ako si vieš trošku niečo e, s tým urobiť doma. A tak som si povedala po týchto milých e, vlastne odozvách, že dobre, tak a čo keby sme teda do hodinky vždy, každý týždeň si sadli len tak do toho šatníka a porozprávali sa s niekým na nejakú radostnú tému alebo niečo, čo tým ľuďom trošku pomôže, čiže o kvetoch, o záhradách, alebo teda Dobre, ja mám dom, ale aj doma v jednoj izbáku alebo v garzonke si môžeš nejaký kvietok a presne takto sme sa minule rozprávali o nejakých izbových nenáročných kvetinách alebo sme dali rozhovor o knižkách, čo malo nesmierny úspech, to som bola až prekvapená, lebo bolo to vlastne s takou kamarát a všetci sú to takí moji vlastne kamaráti, známi a vždy sa rozprávame na niečo milé, radostné a veselé. A má to naozaj milé, radostné a veselé odozvy a to ma veľmi teší. Čiže e, tak som si povedala, že raz do týždňa tú hodinu e, si takto vyhradím a už aj deti doma vedia, že nič, idú sa poriadne, že umyť um, si zuby, idú sa prezliť do pyžama a keď tak pozerajú rozprávky a, a sú ticho. Pokoj. Áno, sú ticho, že do šatníka sa nesmie a, a vlastne, že mamina sa rozpráva. Ja. Takže je to také milé a napríklad tento týždeň ideme zajtra piecť, uh, lebo mám to je úplne tak ná, náhodou vždy vymyslené, že mám susedu, ktorá pečie, ale tá napríklad online to nechce lebo tak bežní ľudia nie vždy sa radi ukazujú na materských ako peču. Ale zase mám kolegu e, z roboty, z Telerána, produkčného, ktorý veľmi pečie, veľmi často a veľmi rád. A sme sa podujali na to, že skúsime si to online svete napieť spolu a že možno, že teda je to také netradičné, že pečené nanuky a zmrzliny a... Sa sa že v šatníku, že tam... Zane, nie, teraz teda normálne všatníku. teda e, vy, von a ukážeme ľuďom, že či sa to dá. Lebo ja nie som na to expert, ja to tiež takto skúšam ako normálna mamina, normálna žena doma a vyskúšame, či sa nám to podarí. Ty si spomínala niekoľkokrát deti, mamina, tak ešte to povedzme na záver, lebo už máme len pár uh, minút do konca, že si vlastne na dvoch detičiek, uh, áno. máš uh, Oliviu áno, a, a syna. ten bude mať Danielko uh, o pár mesiacov dva, takže je to radosť. Takže máš párik. Párik. A ja inak chcem tý, touto cesto ešte povedať aj všetkým divákom a všetkým maminám a ženám, že nesmierne to obdivujem, pretože naši nechodia do školy Neviem si to úplne predstaviť, ako by to fungovalo, že sa musíš napríklad s jedným učiť a druhé ti je škôlka, čiže ti tam pobehuje a pýta si pozornosť. Lebo ja tu teraz vidím, že naša 4,5 ročná, keď aj bolo, že škôlky nefungovali, sa už vyhrá, ale naozaj po týždni, čo už je doma, jej musíš dávať aj tie úlohy, aj keď nechodí do tej školy, čiže musíš ju nejak zaujať. A potom máš doma toho mladšieho, ktorý... Teraz tento náš si pýta pozornosť a keď to máš aj posunuté, že naozaj tam sa už musia učiť vážne veci, lebo im to bude chýbať v tej škole a do toho ti skáče ten mladší, ktorý potrebuje pozornosť, lebo sa napríklad zahrať sám nevie, alebo musíš vymyslieť tú školskárskú aktivitu. A napríklad, keď teda ešte aj ten jeden rodič je závretý výzve, kde potrebuje robiť 8 hodín z domu, to je šialené a teda klobúky dole už to vydržme. A potom si budeme môcť povedať, že sme teda akože majstri sveta. Ja sa veľmi teším, že si tu bola u nás v štúdiu. Dúfam, že sme tak aj odľahčili ja. touto témou a že sme ľuďom priblížili také rôzne segmenty, pretože si veľmi zaujímavá osvobka ja, a tým, že sveta. vlastne sa ťažko povie o tebe, že vlastne si aj mama dvojnásobná, čo teda ako sme museli aspoň teda na záver prezradiť, Áno. takže možno sme nejakých pánov sklamali, že už si zadaná. Ja. Takže som. Lenka ti, aby si mala veľa tém zaujímavých došatníkov, aby Ďakujem. sa ti darilo v rámci moderovania a verme tomu, že táto doba covidová rýchle pominie a môžeme sa s tebou stretnúť aj v tom reále na tých živých akciách, aby si mohla práve tomu detskému publiku, ktoré ti je srdcové, prinášať stále aj v rámci tých rozprávkových predstavení, ktoré robíš, aj moderovanie MDD a podobných akcií, aby sa nám to čím skôr vrátilo a mohli sme si to znovu vyskúšať. A vám, milí diváci, prajem veľa pozitívnych chvíľ a keby vás takisto napadlo, že by ste chceli niečo online robiť, tak nám dajte vedieť, pretože my veľmi radi zavoláme aj vás k nám do štúdia, ak budete mať zaujímavý príbeh a robíte niečo zaujímavé. Takže teším sa niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia.